Fórum. A ideme pozrieť výzdobu. Jednu z najkrajších, alebo neviem, či je najkrajšiu na Slovensku v meste Poprad. Skúste si to tak porovnať so svojím mestom. Akú máte výzdobu vo vašom meste? Čiže nachádzame sa tu v meste Poprad. Prišli sme sem až v januári, ale stále tu prevláda taká vianočná nálada, atmosféra, ktorá je naozaj badateľná. Detičky sa tu premávajú, behajú, fotia sa ľudia. Ďalšie pekné svetla. Je tu toho naozaj veľa. Ľudia sa fotia, pekné, taký tunel so svetlami. Dobre, padá hviezda. Čo si chceme želať? Aby celý rok bol čo najviac precestovaný. Dobre. Tu sa fotí vo veľkom. Chcete sa odfotiť? Áno. Dobre, tu je ďalšia sekcia námestia, ale naozaj pekné. Zvieratka rôzne. Začiatok je taká hviezda. Opäť sa ľudia fotia všade. Wow, krása. Tam hore. Taký vták. Stromky, jelenčeky. Je to vyzdobené stromy. To mi pripomína Thajsko. Super. Rôzne vtáky. A ďalej to pokračuje zase tak ako naozaj. Popradu sa Vianoce vydarili. Ostatné mestá Slovenska by si mali zobrať príklad. Možno trošku zainvestovať a urobia ľudí šťastnejšími. Fotíš? Nefotím. Natáčaš? Natáčam, no. Povedz nič. Hlavná hviezda. Vítam vás v Poprade. Je to východné Slovensko, časť východného Slovenska, samozrejme najlepšie východné Slovensko, preto sem príďte, pozrite sa, aby sme vám dokázali, že východňari sú najlepší. Nech sa páči. Áno.
Ale ja som vždycky Poprad považoval za severné Slovensko, nie východné. Ale je to východné, odfoď ma. Dobre, my pokračujeme ďalej. Poďme pozrieť ešte sem, čo tam je. Takže ako môžete vidieť, sme v Poprade. Táto vianočná výzdoba patrí medzi najkrajšie na Slovensku. Bolo to aj na internete a môžem to potvrdiť. Dobre, spýtame sa tuto náhodných chodiacich, pochodiacich, že mŕtvol zamrznutých, dobrý deň. Ako sa vám páči vianočná výzdoba? Krásna je vianočná výzdoba v Poprade. Patrí Poprad k východnému Slovensku? Nie, to je ešte koniec stredného. Ja by som povedal, že je východné. Áno, ja tiež, takže vy dvaja sa môžete tam za ruky chytiť a my tu ideme. Poď, papa. Takže, vážení diváci, v ankete môžete hlasovať. Poprad je severné, stredné alebo východné Slovensko. Neváhajte a hlasujte. Tamto je to východné, Veľmi pekné, no. A tu sú stánky tiež. Dobre, povedzte, že čo máte vy v kruhovom objazde vo vašom meste? Máte tam takéhoto pekného aniela? Dobre, tu máme také rôzne kaviarničky, kde si môžete posedieť v romantickej vianočnej atmosfére. A naozaj na každom kroku sa tu fotí, na každom kroku sa ľudia pozastavia, popozerajú. Dobre, ľudia chodia dnu sa fotiť. Chcem sa ísť odfotiť. Chcete sa odfotiť? Áno. Dobre, dobre. No musíme počkať v rade asi. Inak, Kde je rada? čo sme sa pýtali týchto cudzích ľudí, oni odvtedy stále za nami chodia. Áno. Hej? Z týchto dvoch, áno. Oni nás asi prenasledujú. Tam je ten tunel. Sú také pekné srdiečka. Čo by som povedal v podstate, že sme tu posledný víkend, kedy je táto krásna výzdoba funkčná. Aspoň tak to vieme, ale určite aj budúci rok, ak by ste mali možnosť, príďte do Popradu, príďte sa na to pozrieť osobne, na vlastné oči to vyzerá ešte krajšie ako na videu. Že? Áno, súhlasím, oplatí sa prísť. No dobre. Stromček pekný. Na toto autíčko, to je úplná bomba. To je, sadnete dnu, pofotíte sa. Niekto sa na tom riadne vyhral, máme funkčné dvere, aj vôjdete dnu. Taká lavica. Ideme na bok, nech sa môže pofotiť. Ideme sa odfotiť. Pofotíme sa. Taká obálka pekná. Tiež na fotenie. Máte tie stánky s punčom alebo s rozličným občerstvením. A vzadu je tiež taký koč, ten si pozrieme. Ľudia tu majú naozaj dobrú náladu, hneď to tak pozdvihne srdiečko trošku.
Aj keď je už pracovný rok, ale človek si aspoň tak pripomenie troška Vianoce. No a tento koč s koníkmi úplne úžasný. Je to plné, neviem, či sa tu dostane človek na radu. Na ten nápis tam 2025. Je takto hore. A čo na to poviete? Máte to tiež také vo vašom meste? Dobre, ja sa z tohto nápisu s vami lúčim. Ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like. Ak chcete si pozrieť aj ďalšie videjka, dajte odber tu. A my sa vidíme pri ďalších videách. Už zo zahraničia. Za pár dní cestujeme do ďalšej destinácie, kde si to spolu užijeme. Len na pár dní, len taký skok do tepla. Troška sa zohriať. Stašenka ma stále vyrušuje pri mojich vlogoch. Je to veľmi, veľmi obťažné takto natáčať, keďže stále ma preruší a stále niečo povie a vytrhne ma tak z takého plynulého preslovu. Dobre, tak to skúsime znova.